believe. You know what I believe. Sister, but if there's any justice in the world, I will be a man. You will be my girl. Oh yeah. And if I found you first, you know it's true. It will be alone, and I will be with you. Yeah. When you decide, don't let me down, 'cause there's nothing to be certain in my life. When you see it a thousand times, well, there's not much justice in the world. Wanna, why don't you remember how it feels when never give a damn for anyone but me? Yeah, yeah, yeah. Oh, I can't believe you've been deceived, changing memories from true to fantasy. There's no nothing left but tears. Well, it's not much justice in the world. Yeah, yeah. Just because it's wrapped around your feelings, don't throw the cell that might be incomplete. If it's up you trust to stop your feelings, the truth is out there somewhere, the blue wind and the wind. Yeah. Matej, musím povedať, že a doplniť, že ty tiež patríš medzi účinkujúci, ktorí sú veľmi muzikálni. Hráš výborne na gitaru, čo sme videli na castingoch. A si taký globálne, úplne, že v pohode muzikant. Nerozumel som tomu úvodu spevácky. Ako náhle začala pesnička, tak to už bolo presne tak, jak to má byť všetko a tak ďalej. Ale tie feelingy boli na moje hudobné chápanie a harmonické veľmi, veľmi zložité. Predpokladám, že takto to pôsobilo rozpačito aj na divákov. Čiže niekedy je menej možno viac a radšej nech predohru si odohrá kapela a napojiť sa s pesničkou. To je len taký môj postreh. Ale to, čo nasledovalo potom, výborné, chraplák, rozsah, cítenie muzikantské, rytmické výborné cítenie. Jedno z tých hudobne do trojky by som to dal, do prvej trojky. Ďakujem veľmi pekne. Po tebe je ťažké úplne ísť, lebo ty vždycky tak povieš všetko, že je nová, že nie čo povedať. Tak budem chodiť posledný. To si vychytal. Jak povedal, cítiš totálne muziku, mne to pripadalo úplne uvoľnené, mne sa páčil aj výber pesničky. Je to také, dobre to na mňa pôsobí, tá dobrá energia, není to amatérske, proste je to profesionálne, páčilo sa mi to. Ale keď sa zamyslím nad tým, že či sa hodíš do showbiznisu, tak mám trošku také trošku pochyby, lebo mne sa napríklad medzi nich nehodíš. Ja si ťa neviem predstaviť, že tínedžerky sú z teba hotové, alebo že by si menil šeliak image a bol potom hen taký, alebo hen taký. Toto. Ale to je iba môj názor, nemusí to tak byť. Ale prípadaš mi úplne taký seriózny, dobrý spevák, dobrý muzikant. Ja ťa len možno doplním, Patrik, že nepochybuj o tom, že dobrá muzika by mala existovať. A on a pár ľudí tu ešte predvádza naozaj dobrú muziku a superstar je o tom, že ukázať ľuďom, ktorí počúvajú len diskotékovú produkciu z médií, treba ukázať aj to, že existuje normálne dobrá muzika a dobrý spevák. On to ukázal. Ďakujem veľmi pekne. Ale vieš, ale dobrú muziku treba ukázať aj vlastnú. Áno, to je už iný problém. To ale si vychytal. To bude až po skončení. Gabino, prosím. To bude ťažšie. Já jsem od prvního okamžiku, kdy jste se objevil v té soutěži, tak jsem měla radost, že tam je někdo, kdo nepředvádí prostě popové karaoke, vy si to zpíváte absolutně po svým a můžete si to dovolit, protože v podstatě ty vaše feeliny a vaše podání je velmi vkusný a velmi muzikální. Takže je to přínos. Pro mě dívat se na vás je přínos, protože vy neopakujete po někom nebo nesnažíte se tak jaksi přiblížit k tomu vzoru, ale děláte si to totálně po svým a to mě velmi baví. Hluboká vďaka.
Mateš, ty máš překrásný hlas. Já tam slyším od svých hlásek, od Stevieho až po Luthera Vandrose, úplně všechny možný hlasy, prostě překrásný hlas. Já ti prakticky opravdu nemám co vytknout, kromě toho začátku, ten se mi taky úplně nezdal. No a až vydáš tu desku, tak já jdu hned si ji kupovat, hned. Velmi pěkně děkujem. Krásný hlas.